Je Vladimír Putin novodobý Adolf Hitler a poučila sa Európa zo svojej vojnovej minulosti, kedy sankcie skutočne zaberajú a majú Slováci skutočne právo hovoriť o Ukrajincoch ako o banderovcoch. O tom všetkom sa budem rozprávať s mojim dnešným hostom, historikom a odborníkom na fašizmus Jakubom Drábikom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Drábik, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak začala by som tým, čo som hovorila aj pred chvíľočkou, hneď krátko po invázii. Vlastne naprieč médiami celého sveta sa objavil taký novotvar, že ktorým sa označoval vlastne Vladimír Putin. Je Vladimír Putin novodobým Adolfom Hitlerom? Tieto ako kebyže historické a tieto veci sú veľmi ťažko sa o nich hovorí. To porovnanie Hitlera s Putinom je v takých dvoch rovinách. Jedna je tá ideologická a tam sú veľmi, veľmi odlišní. Hitlerová ideológia, nacizmus to je pomerne komplexná ideológia, ktorá má istú náplň, ktorá proste poviem to takto, že, že ponúka ľuďom, ktorí nie sú schopní alebo ochotní alebo z nejakého dôvodu nechcú byť súčasťou pluralitného demokratického sveta, tak im ponúka nejakú alternatívu. Korporatívny štát, autoritatívny režim, vlastné ako keby, že inštitúcie a tak ďalej. Toto všetko nacizmus ako akýkoľvek iný fašizmus má v sebe. Putinov režim toto nemá. Putinov režim je autokracia, autokratická kleptokracia, by som to povedal, ktorá nemá má nejaký vážny ideologický základ. Samozrejme, je tam tá dymová clona, alebo tá, tá, tá stena, ktorá prezentuje tú krajinu a Putin sa snaží prezentovať tú krajinu ako nejakú alternatívu západu, nejakú baštu konzervativizmu, alebo právica a tak ďalej, ale to je len dymová clona. V skutočnosti vlastne je to veľmi pragmatický oportunistický režim, ktorý sa správa tak, ako mu to vlastne okolie dovolí, ako mu to vyhovuje. Toto u Hitlera, ako keby, aj Hitler bol v istých momentoch veľmi pragmatický, ale stále mal pred sebou tú ideologickú mantru tej nadradenej rasy a nevinutnosti Lebensraumu a teda životného priestoru, vytvorenia toho veľkého impéria rasovo čistého a tak ďalej. Toto Putinov režim nemá. Zároveň ale to porovnanie, ktoré sa robí, teda ten názov, ten Putler, vychádza z tej agresívnej zahraničnej politiky a z toho, akým spôsobom vlastne Hitler využíval slabosť západu, využíval to, kde mu západné mocnosti dovolili ísť a postupne obsadzoval jedno územie za druhým, porušoval medzinárodné zmluvy. A v tomto je to porovnanie s Putinom vlastne také, že na mieste. I Putin takisto zaberá územia a porušuje medzinárodné zmluvy. A... Čiže vy tam vidíte nejakú tú paralelu aj s tými sudetami, povedzme, a aj s Anšlusom a tak ďalej a potom vlastne tým finálnym útokom na Poľsko? Určite isté paralely tam sú, ale ako hovorím, treba s týmito historickými paralelami byť veľmi opatrný. Oni nám veľa môžu povedať, je dobré ako keby, že uvažovať v tomto zmysle, pozerať sa do minulosti aké chyby sa urobili, aký vývoj bol, aké vzorce tam môžeme vidieť, ale musíme byť veľmi opatrní, pretože dnešná situácia je úplne iná, než bola v 30. rokoch, Máme, sme v úplne inej dobe psychologicky, morálne, technologicky, Rusko je jadrová veľmoc, čiže... Je to o to byť... ešte nebezpečnejšie potom napríklad? Určite je to nebezpečnejšie a určite o, to, o tom viac musí Západ akože západné mocnosti a Západ ako taký premýšľať nad svojimi ďalšími krokmi a spôsob, a spôsob akým komunikujú vôbec z Ruskom. Je Ukrajina pre, vy ste spomínali ten Lebensraum, môže byť pre vlastne Putina tá Ukrajina toto územie? Hmm alebo nie? Asi tak ďaleko by som nezašiel. Keď hovorím o nejakom životnom priestore, tak uh, ak si správne pamätám tie štatistiky, tak od Sibíra až po Kamčatku, to velikánske územie Ruska je, je, práve, je, myslím, že je tam nejaké, 3 tri, tri, obyvateľia na kilometr štvorcov. Je, že to je na úrovni Mongolska, Slovenskom a myslím 115 alebo 120 ľudí na kilometr. Čiže tam, tam, je obrovský priestor, kde oni majú ten, ak to chcem, A tá Ukrajina takto je predsa úrodnejšia zase? Je, ale, ale ja si myslím, že tam ide skôr o to, že Rusi vždy považovali Ukrajinu za svoje územie. Akože historicky, keď sa pozrieme na, na, od, od, Petra Veľkého, od Ivana Hrozného, cez Stalina a ďalší, proste Ukrajina pre Rusov historicky bola vždy ako keby, že ich územie a Ukrajinci ako keby, že nejaký taký trošku iný Rusi, ale v podstate Rusi. A zároveň Putin dlhodobo hovoril, že nie je spokojný s tým, ako, ako dopadla tá geopolitická situácia po rozpade Sovjetského zväzu. Hovoril o tom, že chce vrátiť tú situáciu spred nejakých roku 97 a tak ďalej. Že chce tie územia, ktoré podľa neho historicky patria Rusku, chce, chce vrátiť pod kontrolu Ruska. Čiže skôr si myslím, že je to o tom, než o nejakom životnom priestore alebo, alebo iný veci. Keď to hovoril, nikto ho nepočúval, alebo nikto ho nebral vážne. Čím to je? My máme tendenciu nebrať vážne niektoré veci ktoré sa nám nepáčia. Čiže áno, myslím si, že západné mocnosti alebo západ ako taký, ja tým teraz nemyslím, že geografický západ, západ vnímam ako nejaký uh, inštitúciálne a hodnotový svet, že Japonsko je tiež západ a nie je ani v Európe. Čiže ten západ ako keby uh, demokratický svet má tú ono, Môže to byť vnímané ako nevýhoda, ale ja si myslím, že to je naša najsilnejšia stránka. To, čo sa zdá, že je naša najväčšia slabosť, že diskutujeme, premýšľame, e, tak toto je naša najväčšia sila. A e, keď to porovnám s 30. rokmi, tiež bola podobná situácia, kde vlastne ten západné mocnosti a západ uvažoval nad tým, či vlastne tomu Nemecku nebolo ublížené mierovou konferenciou po prvej stej vojny. Či tie nároky, ktoré Hitler má, nie sú oprávnené. Či, či to bolo fér, že nemôžu mať armádu? Presne alebo... tak. Mm -hmm. či, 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 tie, tie vlastne tá nemecké menšiny, ktoré boli v iných krajinách, či skutočne by nemali byť súčasťou e, veľkého zjednoteného Nemecka. Proste bola tu aj veľká časť ľudí, ktorá bola presvedčená, že Hitler má pravdu. A takisto aj dnes, keď sa pozrieme na to, stále existuje v Európe veľká časť ľudí, aj vplyvných ľudí, ktorí si myslia, že nároky Ruska sú oprávnené. A preto ako keby, že ten Západ vždy nejakým spôsobom komunikuje, e, diskutuje sa o tom všetkom, čiže, čiže nereaguje tak rýchlo ako autoritatívne mocnosti, kde vlastne celá tá pochádza od Putina, on si povie, že chce tú Ukrajinu, tak sa proste na, na to... Že my to ide. sme to na západe brali ako že nejaký filozofický konštrukt, že on o tom iba tak nejak uvažuje hmm. alebo sníva alebo... Nie, niečo v tomto I mean. zmysle. Ako, ja jednu vec, ktorú si všímam, e, predtým, než došlo k tomu útoku na Ukrajinu, to bolo myslím, že štvrtok, tak v stredu večer som volal s dobrým kamarátom, ktorý sa ma pýtal, či bude vojna, a môžem, že v žiadnom prípade nebude vojna, e, pretože ten, ten útok bol šok. E, Putin mal aj taký imič vlastne v tej propagande, ale aj, aj to do istej miery platilo, e, že bol ako keby, že chladnokrvný, kalkulujúci e, politik. E, s tým, aké mal on ciele zahraničnej politiky s tým, aké mal karty na rukách v tej hre, aké, aké mal zdroje, aké mal, aká bola situácia. Dokázal veľmi dobre využívať slabiny západu a vôbec tú geopolitickú situáciu. A dlho mu to vychádzalo. A bolo za tým, za tým, za tým jeho rozhodovacím procesom vidieť akúsi logiku. Že proste, ak to veľmi zjednočne povedať, s tými kartami, čo mal na rukách, hral veľmi dobre. Ale ten útok na Ukrajinu je až fascinujúce, že ho vôbec urobil pretože to, to, je jasne zlý krok z jeho strany. To, to, nemohlo, to nemohlo, dobre dopadnúť. Vysvetlite e, nám to, že prečo to tak Západ dlho, dlho ustupuje, aj v tých 30 rokoch dlho, dlho ustupoval, ale ako náhle začal, začal, aj jasná agresia, lebo toto je jasná agresia, kým na, na Krime boli nejakí zelení mužičkovia a, a Putin mu hovoril, a dovolenkári, a Putin hovoril, že oficiálne sa dištancovalo od toho, hovoril, že to nie sú ruské, ruská arma a tak ďalej, tak nás mohol nejakým spôsobom z, zmiasť. Je. Ja to isté robil aj Hitler v 30 rokoch, ktorý postupne ako keby, že veľmi met, met, miatol ten Západ a veľmi silná aj tá propaganda bola podplacená Politikov, pozývali si do Nemecka rôznych politikov, ktorí potom chodili domov a rozprávali o tom, aký je Hitler mierotvorca a tak ďalej. Čiže v tomto je to veľmi, veľmi e, podobné. Ale keď už dôjde k tomu, že e, zautočíte na cudzú krajinu, na, na, na slobodný demokratický štát, toto je už niečo, čo aj, aj Západ si musel uvedomiť, že toto je proste cez všetky čiary. Jednoko, e, Rusko je tu jasný agresor, tak ako Nemecko, keď zautočilo na Polsko, do tej doby vlastne, ak by nebol Hitler zautočil na Polsko, je možné sa domnievať, že tie územné zisky, ktoré mal súdetý protektorát Anštlus a tak ďalej, by nejakým spôsobom uhral. Že tie západné mocnosti by mu to pravdepodobne nejakým spôsobom nechali. Ale ako náhle začali padať bomby nevinným civilistom na hlavy, už bolo jasné, že tá hranica sa prekročila. to isté urobil Putin na Ukrajine. A... a boli sme my voči tomu slepí, voči tým jeho krokom v podstate, že tak dobré referendum na Kríme a Donbass a ako fakt si Mysleli sme si, že tamto pritom ostane, ostane taký nejaký. Stál, zrejme áno, zrejme. Áno. Zmrazený a všetci budú spokojní. Alebo... Zrejme áno, ten Západ má proste... takto reaguje na veci. My nechceme vojnu. Západ, Západné mocnosti ako keby, že ani nie sú pripravené na vojnu, nie sú pripravené na takéto ťahy a, a sú vlastne pacifistické tie, tie, tie krajiny. Jednoducho, demokratickí politici ich... Um, keď sa pozriete na to, akým spôsobom funguje demokracia, tak, tak ten politik, ktorý je zvolený, jeho moc závisí na ľuďoch, na všetkých ľuďoch, ktorí môžu hlasovať. Takže logicky sa snaží ako keby, že vyhovie čo najväčšiemu počtu ľudí a robiť politiky tak, aby ho v ďalšom volebnom období tí ľudia zvolili. A v autoritatívnom štáte moc toho diktátora alebo autoritára záleží na zopár nejakých generáloch alebo najvýznamnejších ľuďoch v republike. A jemu je jedno, čo si myslia ľudia, pretože jeho moc závisí od tých generálov, tam držia. To je proste tá hierarchia moci. A to mu dáva o mnoho väčší priestor na manevrovanie a ako kebyže rýchlejšie rozhodovanie, efektívnejšie v zmysle, že on keď urobí rozhodnutie, tak sa to rozhodnutie platí. Nemusí ho politici, zaujímať, čo povie ľud na Presne tým. tak, nemusí, zaujímať, jeho nemusí vlastne zaujímať nič. Putina nemusí zaujímať nič. On keď sa rozhodne urobiť nejakú vec, tak ju proste urobi. V demokracii to nie je také jednoduché. Ak sa demokratický politik rozhodne z nejak, prísť nejakou politikou, musí mu to schváliť parlament, máme rôzne formy, rôzne inštitúcie, ktoré sa môžu postaviť na odpor. Musí prejsť nejaká diskusia všeobecná. Plus si robia prieskumy teraz do šťastná. Zároveň prieskumy. Čiže demokraciám trvá, kým prídu k nejakému rozhodnutiu a väčšinou to rozhodnutie nikdy nie je to, čo bolo na začiatku. Kým sa urobí na začiatku jedno rozhodnutie, kým to prejde celý tým procesom diskusió, tak z toho vyjde niečo častokrát úplne iné. A tie politiky takto sa tvoria. Je to, je to demokracia je o kompromise a ten kompromis vo finále vlastne nevyhovuje nikomu. Čiže Môže sa zdáť, že tá demokracia je slabá, ale v tom je jej podľa mňa najväčšia, najväčšia sila. Keďže to autoritár môže si povedať, že idem urobiť takúto politiku, proste urobi bez ohľadu na to, čo si myslia nejakí ľudia. No, boli tam aj prirovnania k Stalinovi a k stalinizmu. Hmm. Tak na to sa ako dívate? <laughs> uh... Znova je to veľmi ťažké, ako keby robiť tieto historické porovnania tak ako s Hitlerom, tak ako so Stalinom. Znova, Stalin mal za sebou nejakú ideológiu, tá komunistická ideológia bola silná, do istej miery pre mnohých ľudí presvedčivá. Možno by sme ich mohli porovnávať v zmysle nejakého veľkorúskeho šovinizmu a, a, toho, že Stalin sa snažil ako kebyže vybudovať čo najsilnejší sovietský zväz a rozšíriť ho všade expanzívne celú východnú Európu a ďalej. Takže v tomto zmysle do istej miery asi tie porovnania dávajú zmysel a mali by sme byť veľmi opatrní s nimi a majú len ako kebyže limitovanú hodnotu tieto, tieto, porovnania. No, Vladimír Putin, keď nastúpil k moci, tak v podstate získal si takú nejakú priazeň verejnosti tým, ako sa dokázal vysporiadať s vojnou v Čečensku s teroristami. A v podstate vtedy mu, tak povedať, aj Západ držal palce. Mal priateľské vzťahy aj s Georgeom Bushom, aj napríklad s Gerhardom Schröderom, ktorý neskôr teda pre Rusov pracoval. <laughs> a kedy sa to stalo, že vlastne z takéhoto politika, ktorý mal dobrý imidž a de facto to nevyzeralo, že by mal mať nejaký problém so Západom, sa stal odporca toho liberálneho Západu toto je veľmi komplikovaná otázka, lebo my vlastne nevidíme Putinovi do hlavy, nevieme úplne celkom spozorovať ten proces, akým spôsobom sa vyvíja myslenie. ja ani ako nejak sa tomu nevenujem, a bol som na nejakých konferenciách, kde sa z odborného hľadiska, ako keby rozoberal Putin a to, čo sa dá od neho čakať, čo sú nejaké ideologické myšlenkové vplyvy, ktoré ho formujú a tak ďalej. A vlastne ani tí odborníci veľmi úplne na 100% nikto nevie, ako, ako ten Putin rozmýšľa, čo vlastne od neho čakať. faktom ale je, ako ste naznačili, on mal veľmi dobré vzťahy s Georgeom Bushom, s Gerhardom Schröderom a ďalšími európskymi politikmi. Putin je vlastne jeden z Jelcinových ľudí. Jelcin vlastne svojím spôsobom, nechcem povedať, že dosadil Putina, ale, ale prispel veľkou mierou k tomu, že Putin sa dostal k moci. A Jelcin budoval vzťahy so Západom prostredníctvom osobných kontaktov. A takto začal aj Putin. Spočiatku on vždy mal nejakú víziu, že chce z Ruska urobiť nejakú veľmoc, chce zmeniť to ten status quo, ktorý mu nevyhovuje, samozrejme Rusko dnes je druhotriedná mocnosť, jemu to nevyhovuje, takže ten status quo chcel zmeniť. Spočiatku si myslel, že mu to vyjde cez tie osobné vzťahy. Preto mal aj veľmi, aj udržal veľmi dobré vzťahy s týmito politikmi. Lenže v demokracii sa títo politici veľmi rýchle menia. A to, že Schröder bol v Nemecku kancelár 4 roky alebo 5 rokov, neznamená, že ten ďalší kancelár bude mať rovnako kladný vzťah Putinovi. A toto Putin pochopil, kedy sa mi ťažko hovorí, ale časom proste pochopil, že cez túto osobnú linku to nepôjde, pretože zrazu prišla nejaká Merkelová, ktorá tiež s ním z počiatku mala dobre vzťahy, ale uh, aj tam sa to nejakým spôsobom zhoršilo. Čiže pochopil, že toto nie je spôsob, akým dosiahnete svoje ciele a musel prejsť na inú taktiku musel inú taktiku, mohlo to nejako ovplyvniť povedzme aj finančná, finančná kríza v 2008, že jednoducho už ropa neprinášala toľko peňazí ako predtým. Povedzme aj konflikt s Gruzinskom ako prvá vec? Uh -huh. Určite. E, že hľadal ja nejakú to... zámienku možno kam obratiť pozornosť domáceho uh -huh. obyvateľstva? Určite ako keby, že tieto veci nikdy nie sú, nemajú že jednu príčinu. Vždy je to komplex príčin, určitá tá, tá, tá kríza k tomu prispela. Zároveň ako keby, že Rusko ekonomicky nie je silná krajina. Ruská ekonomika dnes je na úrovni talianskej ekonomiky, dokonca myslím, že Talianska je väčšia. Čiže na to, koľko má Rusko obyvateľov a akú má ekonomiku, bežný Rus je v podstate o mnoho, o mnoho chudobnejší než priemerný Európan. Priemerný Rus je chudobnejší než priemerný Európan. Čiže a Rusko má veľmi veľa vnútorných problémov s rôznymi vecami od korupcie cez školstvo, zdravotníctvo a tak ďalej. A veľmi častokrát sme v dejinách svetkovia toho, že ruskí vládcovia sa snažia vnútorné problémy riešiť vonkajšou expanziou. Niekedy im to vyjde, niekedy im to nevyjde a ja mám zo svojho ako keby, že pohľadu, z toho, čo ja málo viem o Rusku, pocit, že práve toto je tiež ten prípad, že, že Putin riešil domáce problémy vonkajšou expanziou. Začalo to v Gruzínsku, vlastne vytvorením toho a Južného Osecka a pokračovalo to, to ďalej. Ako sa vyvíjala tá Putinová propaganda možno od toho kvázi takého lídra, ktorý nemal problém so západom, až že sme skončili pri denacifikácii Ukrajiny. Tá ruská propaganda, to je jedno z najväčších prekvapení tejto, tejto krízy, tejto, to, tejto agresie Ruskej na, na Ukrajinu pre mňa. Ja ako keby, že sa aj vo svojom výskume dlhodobo som sa zaobral po propagandu, takže to je to, čo ma najviac zaujíma. Ruská propaganda v, od, nejakého, od nejakého, asi od toho Krymu od roku 2014, keď ju sledujeme, akým spôsobom fungovala tak bola veľmi sofistikovaná, veľmi efektívna. Dokázali nejaké základné témy cez tie ruské médiá poslať do, do, do krajiny Európy a tu už sa tie narratívy menili a tí, tí miestni ako keby, že proputinovskí sympatizanti a, a, zrejme ako nasvedčujú posledné správy aj platení ľudia, rusmi platení ľudia dokázali tento ako keby, že základné myšlenky rozvinúť a prispôsobiť tým národným kontextom. Čiže veľmi do, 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 robili to ako keby, že veľmi, veľmi efektívne a t často tie argumenty, ktoré tá propaganda prinášali, prinášala, dávala e, istým ľuďom zmysel. Hej, že to, čo hovorili e, dávalo zmysel. A mnoho ľudí, z mojich pozorovaní aj na sociálnych sieťach, aj vôbec v tých diskusiách, e, má ten imič toho Putina a to, akým spôsobom ho vnímajú, je vlastne ich vlastná projekcia. Oni vnímajú Putina ako nejakú osobnosť a Rusko ako nejakú krajinu, ale v skutočnosť je úplne iná. Hej, že častokrát počujeme o tom, že Rusko je bašta kresťanstva, konzervativizmu, pritom v Rusku je obrovská moslimská komunita, Putin otvára menšity a tak ďalej. Čiže, v tomto... Povolal si na pomoc sírskych bojovníkov pred tým Kadyrovcov No, čiže, čiže to, to, sú presne tie veci. Ale u nás ako keby, že dokázala táto propaganda veľmi efektívne fungovať a, a vytvárať ten imič a obraz Ruska a Putina tak, ako ho chceli naši uh, sympatizanti s Putinom a prorusky uh, ľudia vnímať. Hej. Čiže tí ľudia, ktorí tvoria okolo neho propagandu, oni vedia, že napríklad túto v strednej Európe by niekto rád vzhliadal k niekomu, kto má rád tradičné kresťanské hodnoty a podobne? Presne tak. A týmto smerom oni tlačia, alebo tlačili túto propagandu. No a od týchto ako keby že veľmi efektívnych momentov prešli k typu, že idú denacifikovať Ukrajinu, čo je z môjho pohľadu jeden z najhlúpejších argumentov ruskej propagandy, aký som videl za poslednú dekádu. A je až neuveriteľné vidieť, akým spôsobom sa vlastne rozbili im tie narratívy všetky. A naopak, ak sa pozrieme na, na Ukrajinu a na Zelenského, to je práve opačný príbeh a je fascinujúce sledovať, akým spôsobom funguje vlastne ten imič toho Zelenského. Pred, pred ruskou agresiou, tie, tie approval ratingy, tie, tie sympatie voči Zelenskému na Ukrajine sa pohybovali okolo 20%. Proste on nebol prezident, ktorý by vládol nejak extra dobre a ktorý by bol nejak a extra aféri, obľúbený. Presne tak, tak ďalej. Presne tak. A hlavne nedokázal reform, priniesť reformy a priniesť ten ako kebyže ekonomický boom tej Ukrajine a zlepšiť životnú úroveň ľudí. Čiže on nebol nejak extrémne obľúbený a veľká časť jeho ľudí okolo neho je vlastne ako kebyže televízny štáb. On je, on je herec, komik bývalý, takže má na tento marketing, na týchto ľudí z marketingu veľké vzťahy. A to, čo sa ukazovalo ako veľmi neefektívne v mierových časoch, sa dnes ukazuje ako extrémne efektívne v čase vojny. A Ukrajina absolútne vyhráva informačnú vojnu a to je v každom konflikte Máte extrémne. Máte takýto pocit, že to vyhráva? Absolutne. Aj u nás na Slovensku? myslím si, že áno. Myslím si, že áno. Ja, jasné, že už, už ako keby, že po dvoch, troch týždňoch konfliktu už sa ozývajú ako keby, že tie protinaratívy, ale um, zdá sa mi, že nedávajú taký zmysel ako tá ukrajinská, um, nechcem to povedať propaganda, ale proste ten ukrajinský narratív. Tie, tie ako keby, že hrdinské memečka, ako odťahujú ukrajinskí traktoristi tú ruskú vojenskú techniku a tak ďalej. To je podľa mňa, že, že brilantný výtvor marketingového oddelenia zelenského týmu. Čiže z môjho pohľadu robia to veľmi dobre. Nechcem hodnotiť, či je to akože pozitívne alebo negatívne dobré, ale na, na to tu nie som. To, to, je, to je názor, ktorý si každý musí vytvoriť sám. Ale robia to veľmi dobre. A to je veľmi, veľmi dôležité. Veľká, veľmi dôležitá časť vojny, ak ju chcete vyhrať, je, musíte vyhrať informačnú vojnu. Prvá svetová vojna, Británia, prvú vec, ktorú urobila počas prvej svetovej vojny, keď Nemecko zautočilo na Francúzsko, bolo, že presekli podvodné káble, ktoré, cez ktoré komunikovalo Nemecko so Spojenými štátmi a postarali sa v prvom rade o to, aby Spojené štáty dostávali informácie o vojne len z britských rúk alebo Britmi kontrolované a postupne vlastne dotiahli tie Spojené štáty do vojny v Európe. A toto je ako keby, že alfa omega všetkých konfliktov vyhrať tú informačnú vojnu. A... Teraz máme v úplne inej situácii, pretože tí ľudia, ktorí chcú si nájsť tie opačné informácie, stále si ich vedia dohľadať, aj keď teda už niektoré weby sa u nás momentálne zastavili. Uh -huh. Určite, určite, ale to ani nie je o tom, že aké informácie si dohľadáme, ale ako vyznieva ten narratív. Uh -huh. A ukrajinský narratív hovorí jasne, my, sme, my bránime svoju vlast, sme na správnej strane histórie, lebo sa bránime pred agresorom a zároveň ako keby, že sú v pozícii underdog, sú v pozícii ako kebyže toho, kto je slabší v tom onom. A prírodzene ľudia majú skôr tendencie fandiť tomu slabšiemu, tomu, kto, kto, kto nie je ten silný, veľký s jadrovými zbráňami. Bojujú tam partizáni a, a, a tak ďalej a tak ďalej. A myslím, že toto využívajú ako kebyže veľmi, veľmi, veľmi dobre, veľmi efektívne. Uh, tie informácie, lebo už človek sa minulý týždeň dočítal aj také veci, že nejaké vírusy chcú šíriť prostredníctvom hm. v a podobne, to už je ako zúfalstvo pri tej propagande? Alebo, alebo veria, že naozaj možno minimálne Rusi tomu budú veriť? E, tak mi to príde. Tak mi, tak mi to príde, ako, ako keby, že naozaj, že už z, z, zo zúfalstva skúšajú narratívy, ktoré sú dávno obohrané, ktoré fungovali počas studenej vojny. Toto sú veci, ktoré už sovietsky zväzšil o tom nebezpečnom americkom chrobákovi o, a, a, a ďalších veciach. A zároveň to je ten termín denacifikácia Ukrajiny. E, i, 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 o, žia, o žiadnej de denacifikácii sa nemôžeme baviť na Ukrajine. Zelenský je demokraticky zvolený prezident, ktorý má židovského, židovského pôvodu. pôvodu, ktorý sa k tomu otvorene hlási. Hovoriť o denacifikácii, to, to je úplne absurdné. Ale to ani ako keby, že nie je namerené smerom vonku, to je namerené smerom dovnútra pre, pre, pre Rusov. Pretože ruský, ruský narratív, ruská história je založená na veľkú časť legitimity. Ešte v časoch Sovietskeho zväzu si odvodzoval ten režim od toho, že porazil nacizm ktorí boli jasné zlo. Len veľmi nejaké obskúrne malé skupinky tvrdia, že Hitler bol OK a, a nejaké neonacisti proste tvrdia, že Hitler bol, bol v poriadku. Absolutne mainstreamovo vieme, že nacizmus bol niečo, niečo, hrozné, niečo z najväčších tragédií ľudských dejín. A Rusi sú sami o sebe tvoria ten, ten obraz, aj sami sa tak vnímajú, že oni sú tí, ktorí porazili nacizmus. Čiže je veľmi... Ak niekoho označíte ako nacistu, pre Rusov je to jasne jasne zlé, jasná, jasná, jasná zlá vec. Proste. Čiže tá denacifikácia, ako keby... To je vec, ktorú použil, aby presvedčil vlastných ľudí, aby presvedčil bežných Rusov, že naozaj na tej Ukrajine sa niečo deje. Tým nehovorím, že Ukrajina nemá problém s neonacizmom, neonazistickými hnutiami. Samozrejme, že má všetky krajiny svet sveta Slovenska. Brátanie Slovenska. My máme aj v parlamente neonacistickú stranu. V Rusku sú veľmi silné neonacistické hnutia. Dokonca by som povedal, že silnejšie než na Ukrajine. Čiže toto je fenomén, ktorý naprieč nielen Európou už, ale svetom. Neonaz, vidíme v posledných rokoch nárast týchto neonacistických tendencií a zväčšovanie tých hnutí. Čiže Ukrajina má aj tento problém a mala by ho riešiť. Máme aj, aj správy od Amnesty International, ktoré hovorili o tom Azove. Najviac sa skloňuje ten pluk Azov. Ten ale v roku 2015 alebo 2016 prešiel reformou, kde vyhodili tých najradikálnejších neonacistov a dnes tvrdí teda ukrajinská strana, že je to v podstate v poriadku pluk, jeden z plukov ukrajinskej armády, lebo dovtedy to boli dobrovoľnícke milície, ktoré naozaj akože mali tam veľkú časť ľudí, ktorí boli naozaj radikálni neonacisti. No a tento fakt e, sa snaží ruská propaganda využiť, ale e, z môjho hľadiska to teda naozaj robí veľmi neefektívne a tie argumenty mi prídu hlúpe a nezmyselné. Oni ako keby chceli v tých Rusoch na jednej strane vzbudiť straha, na druhej strane nejako priniesť tú nostalgiu na to víťazstvo veľké v druhej svetovej vojne, keď mm. o tom hovoria? Určite, určite. E, to je to, na čo ako keby, že hrá doma tá rúská propaganda pre, tý, do, pre, tý, pre, tý, pre toho domáceho diváka takéto e, my, rusko. rusko veľké, Rusko je proste e, fantastická krajina, my sme tí dobrí, my stojíme na dobrej strane histórie, to je hrozne dôležité. A oni sú tí zlí. Vždy, keď vedete nejaký konflikt, základná vec je mať ako keby, že presvedčiť tých ľudí a svojich vojakov, že bojujú za dobrú vec, že bojujú za správnu vec. Človek prirodzene má problém zabiť iného človeka alebo nejakým spôsobom ubližiť, pokiaľ nie je psychicky narušený, tak nemáme tendenciu ubližovať iné ľudské bytosti, pokiaľ nás niekto nepresvedčí, že tá iná ľudská bytosť je pre nás nepriateľom alebo je nejakým ohrozením pre nás. A toto sa snaží robiť každá strana v každej vojne. Vykresliť toho druhého ako zlého, ako, ako nepriateľa. A toto, je, toto, toto sa snaží aj, e, ako keby, že Putin robiť so svojím ľudom a svojou propagandou. Vykresliť e, Ukrajincov ako nejakých neonacistov a, a podobne. Ale e, znova... Nemám pocit, že to, že to funguje a že by tí vojaci rusky, ktorí sú dolu v poli nejakým spôsobom, tie správy, ktoré počúvame od všetkých rozvie, rozviedok, ktoré sú teda verejne dostupné, tie informácie, tak hovoria o tom, že tá armáda je demoralizovaná, že sa tým ruským vojakom vlastne nechce tam strieľať po civilistoch a tak ďalej. Takže myslím, že v tomto, je, v tomto je veľký problém, ktorý má Putin a myslím si, že nečakal, že bude takto prehrávať túto informačnú vojnu. No, potom tu máme ale informácie o tom, že napríklad to obklúčenie mesta Mariupol, alebo spomínal sa Charkov, či aj Kiev pred niekoľkými dňami, keď sa tam blížil ten veľký konvoj, že toto všetko môžu byť ako keby novodobé Stalingrady. Hrozí to podľa vás? Je tam tá paralela na mieste? To sú znova ako keby, že k obklúčovaniu miest dochádza v konfliktoch vždy, od, od, od ja neviem, Konštantínopolu až po, až po druhú svetovú vojnu. Vždy, to tam, vždy, vždy je to súčasťou toho konfliktu, je to hrozné, je to, je, je to bohužiaľ, ale dnes sme svedkami vlastne toho, čo je vo vojnách po celé dejiny. Proste vždy dochádzalo k tomu, že mesta sa oblehali a uh, ja mám trochu pocit, ale znova, nie som na to odborník, že uh, Rusku nevyšla, uh, nevyšiel ten blitzkrieg, ktorý, uh, ktorý chceli robiť. Z tých informácií, ktoré máme z médií, sa zdá, že teda plánovali to na 3-4-5 dní maximálne. Niečo ako v Afganistane. Keď sovietsky zväz zautočil na Afganistan v roku 1979, tak to nebola invázia, to nebola proste... Uh, plnohodnotná invázia. Oni e, veľmi e, rýchlo e, prišli tie špeciálne sovietské jednotky z 15, ktoré zosadili, a, za, a myslím, že aj on aj tam zomrel, toho lídra a dosadili tam e, Karmala, ktorý bol medzi časom v Československu, ako nového lídra v Afganistane, ktorý bol spriaznený sovietskému zväzu. A toto sa im podarilo veľmi rýchle, a toto dokázali veľmi efektívne, len potom urobili chybu, že chceli podporiť tú jeho pozíciu tým, že tam pošlo aj svoje jednotky. A z toho bol dlhý konflikt, ktorý sa skončil až v roku 1989. A o toto sa pravdepodobne pokusil aj Putin. Urobiť veľmi rýchlu e, operáciu, kde sa obsadia tie územia, ktoré potreboval mať okolo Donbasu, Luhansku a ďalších, vymení sa na Ukrajine vláda, dosadí sa tam niekto, kto je proruský, kto bude počúvať alebo aspoň bude nejakým spôsobom spolupracovať s tým Ruskom a bude naklonený Rusku a tým uzavrie ten konflikt. To sa zdá, že bol Putinov plán, ktorý mu žalostne nevyšiel a prešiel teda k takej um, um, fernichtungskry, to mali nacisti. To je zničujúca vojna, alebo vojna uh -huh. devastačná, kde začne útočiť na, na civilistov. Uh -huh. Ono to ani veľmi inak nejde. Ak máte akože armádu, máte k dispozícii nejaký počet tých smart raket, ktoré sú presne navádzané, ktoré dokážu si nájsť ten svoj cieľ. Ale tie rakety sú extrémne drahé a žiadna armáda ich nemá nekonečna. Keď ich miniete, musíte prejsť ku konečnejším zbraniam, ktoré sú, to sú hlúpe rakety a hlúpe rakety proste nevždy viete trafiť to, čo chcete trafiť a nevinutne musí dojsť aj k tomu, že zasiahnete civilné, civilné ciele. Žiaľ a tie zábery, ktoré vlastne vidíme dnes toho konfliktu, kde tam horia paneláky, aké poznáme aj túto z... Bombardované pôrodnice. A presne tak školy, je, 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 to, je to strašné a ja si nemyslím, že Putin chcel takto ďaleko zájsť, no nevyšlo mu to. Objavil sa aj nový symbol v Rusku, písmeno Z. Ono to v podstate bolo obyčajné označenie tých bojových vozidiel ešte v tých prvých dňoch, ale veľmi rýchlo si to ľudia začali dávať na oblečenie. Je toto podľa vás niečo, čo môže história spätne vyhodnotiť ako, ako nový nejaký hákový kríž? Môže, určite sa to môže stať. Symboly sú taká zvláštna vec, že majú vlastne takú hodnotu, akú im my dáme. Hákový kríž je v Európe jasne, všetci vieme, čo to znamená. Je to, je to trestné ho používať a šíliť. Jednoducho je to symbol nacizmu, holokaustu, genocidy, najväčších vojnových krutostí a zločinov. Zároveň ten istý symbol svastika je v Indii náboženským symbolom, čo si ako Yin-Yang, ktoré má úplne inú symbolickú hodnotu než, než u nás. Čiže z toho Z sa môže aj nemusí stať takýto symbol. Môže sa to, záleží to na tom, ako ho budeme časom vnímať. Z tých záberov alebo z tých informácií z médií to vyzerá, že mnoho mladých ľudí a ďalších začína vlastne aj na billboardoch už som to videl, že začínajú používať to Z ako takú, ako keby, podporujeme svojich vojakov v poli takú, taký apel na tú národnú hrdosť, na vlastenectvo a podobne. Čiže pre Rusov to môže mať ako keby, takúto symbolickú hodnotu, že že to je ako keby, že držím so svojimi aj v ťažkých časoch a podobne. Na západe to môžeme vnímať ako nový Hákový kríž. To ukáže inú históriu. Je prískoro hodnotiť určite. O tom hovoriť. No, nosí to veľa mladých ľudí. Je možno, že vlastne týmto spôsobom, a natáčajú sa aj rôzne videá, kde množstvo tých mladých ľudí mm -hmm. podporujú Putina. E týmto spôsobom si ich nejako snaží získať na svoju stranu, alebo teda možno ich aj mobilizuje v prípade, že by to bolo potrebné a dávaj možno tieto idei, že raz teda možno aj narukujete? Určite, každý takýto autoritatívny režim nevyhnutne musí pracovať s mládežou. Mládež má tú vlastnosť, že je ako keby že politicky neskúsená a so všetky vrste spoločnosti najľahšie zmanipulovateľná. Preto všetky totalitné režimy dávajú, dávajú veľký dôraz na, na výchovu mládeže, pretože tam si môžu vychovať vlastne podchyťa ich v malosti a naučia im do hlavy tú ideológiu, propagandu a vychovajú si z nich lojálne kádre. Každý, každý to režim to robí. Robili to fašisti, robili to komunisti. Uh, tie mládežnícke organizácie sú veľmi dôležitá súčasť toho celého. A uh, v Rusku vidíme podobnú, podobnú záležitosť, ale zase mne sa z toho mála, čo o tom viem, nezdá, že by to bolo uh, tak sofistikované, ako, ako, bolo, ako, to bolo napríklad aj v Nemecku z Hitlerjugend, alebo, alebo ako je to v tam ešte nie je. Myslím si, že nie, že tá organizačná štruktúra tam nie je, ideológia tam nie je a, uh, a možno, že budeme prikvapený, že sa časom ukáže, že to bola len znova propagandistická záležitosť a že mladým ľuďom je úplne jedno nejaké Zetko a nejaké Putinové vojny a skôr chcú hrať počítačové hry a, a chodiť do McDonaldu. Ak bude chodiť kam a ak bude hrať čo? Ako sa dívate na tie sankcie a ako vlastne tieto sankcie zaberali? Keď sa pozrieme mm. na vojnové konflikty v minulosti. Napríklad Japonsko to vtedy rozdraždilo tak, že mm -hmm. vlastne zautočili na Pearl Harbor. Tak ja som túto otázku očakával a aj som premyšľal, že aký príklad dám, kedy sankcie ako keby, že boli úspešné v zmysle, že splnili ten cieľ, ktoré mali. A Premýšľal som veľmi toho a vlastne som nenašiel žiadny historický príklad toho, kedy sankcie naozaj urobili to, čo sme od nich očakávali alebo, alebo chceli. V prvom rade si treba stevorné, že čo vlastne chceme s sankciami dosiahnuť. Či chceme ekonomicky zrujnovať tú krajinu, alebo či ju chceme izolovať, alebo či chceme dosiahnuť nejakým spôsobom zmenu režimu. Ja som nejak nevidel, nejak, že, že otvorenie jasne artikulované, že čo chce Západ dosiahnuť týmito sankciami. Predpokladám, že ekonomicky poškodiť Rusko možno počítali s nejakou možnosť zmenou režimu, neviem. Čiže je ťažko hodnotiť aj, že aký budú mať tieto efekt. Ale historicky sankcie skoro nikdy nefungovali. Viem ako nájsť príklad sankcií, ktoré fungovali, som nedokázal, ale príkladov, kedy nefungovali, tých som našiel, že tých som vedel vyťahnuť. To asi nepotešíte európskych lídrov. Žiaľ, ale zase na druhú stranu naozaj tieto sankcie vyzerajú byť, že absolútne bezprecedentné a, a prichádzajú nové a nové balíčky, že ešte sa to nezastavilo, čiže je možno, že nejaký efekt budú mať. Každopádne spomenuli ste to, to, to Japonsko. Skutočne um, f, sme v komplikovanej situácii už druhej bežacej druhej svetovej vojny. Nemecko obsadilo Francúzsko a tie francúzske kolónie, tá francúzska Indočina vlastne sa nachádzala v takom ako keby že vzduchoprázdnejšie, že oni síce patrili tomu novému režimu vo vyšší, vyšší Francúzsku, ale Japonsko sa snažilo získať ich pod svoju kontrolu. Takže zautočili, poslali, ani nezautočili, proste poslali vojska do Severného Vietnamu, čo ale sa nepačilo Spojeným štátom, pretože sa veľmi, takže to Japonsko bolo silné, silnelo, takže uvalili na nich sankcie. Najprv na kovový šrot, z ktorého vyrábalo Japonsko lode, potom na, na ropu a vlastne tým, ako kebyže chceli pohroziť Japonsku, že ne, ďalej to nerobte, ne, ne, nemôžete obsadiť, nedovolím vám obsadiť celú Áziu. Uh, No a skončilo to tým, že japonské vedenie sa definitívne vtedy rozhodlo, že zautočí na Pearl Harbor a rozputalo vlastne tú vojnu v Pacifiku. Um, takýchto sankcií ale máme veľmi veľa príkladov a ako keby málo um, kedy sa stane, že um, u, urobia to, čo ten, ktorý dával tie sankcie, chcel. Že Spojené štáty predpokladali, že keď pohroze Japonsku sankciami, že Japonsko sa vzdá tých, tej svojej expanzívnej politiky. Namiesto toho Japonsko zautočilo na... na Spojené štáty. Ďalší príklad sú, ja neviem, Napoleon zavedol sankcie proti Británii a, a, svetová komunita zavedla sankcie proti Južnej Afrike, keď tam bol apartheid tiež to vlastne nespôsobilo odvolanie toho apartheidu, trval ďalších 7-8 rokov a tak ďalej a tak ďalej čiže tých príkladov, kedy sankcie zabrali je ako keby, že veľa nie je, jedna, jedna štúdia existuje, kde historici, poliziólogovia sa snažili namerať, aká je úspešnosť ekonomických sankcií a e, používali rôzne metodológie, rôzne prístupy a tie, tie čísla, ktoré im vyšli, sú také, že veľmi, ako keby, že mňa to nepresvedčilo, že sú to dobré čísla, ale boli niekde od 4 do 39 Čiže aj v, pri tom najoptimistickejšom scenári, kedy považovali za sankcie úspešné, aj to, čo by som ja nepovažoval za úspešné sankcie, mm -hmm. tak sme dosiahli len 39 úspešnosť. Čiže e, sankcie väčšinou nezaberajú, ale zároveň toto je úplne iná situácia, tie sankcie sú zdrvujúce, uvidíme. Časo. Ty Tie sankcie vlastne čoraz viac to Rusko tlačia do pozície, že je vlastne ako keby odstrihávané od zvyšku sveta. My môžeme čakať, že postupne sa z neho stane niečo ako Severná Kórea? Hm. Ja. Tak ďaleko by som zase asi nezašiel. Severná Kórea má dvoch susedov. Južnú Kóreu a Čínu. Rusko má... Prf, 13, 14, 15 susedov z toho niektoré z tých republik sú priaznivo naklonené mm -hmm. k Rusku, minimálne teda Čína, ktorá má obrovskú dlhú hranicu s Ruskom. Čiže nemyslím si, že sa podarí svetovej Ani na to nie je záujem. My tu hovoríme o západe, ale India včera ohlasila, že zváži, že bude nakupovať ruskú ropu. Čínske médiá, ak si pozriete, o čom píšu čínske médiá, vidíte tam... hem ze wel mee nechcem povedať, že pozitívne sa vyjadrujú o Rusku, ale ten tón, tom, tom, v, tom, v akom píšu o Rusku, veľa naznačuje k tomu, že Čína pravdepodobne predsa len nejakým spôsobom tomu Rusku pomôže. Samozrejme si za to veľmi pragmaticky vyťaží z toho čo najviac, ale nejakým spôsobom pomôže. Čiže nemyslím si, že sa podarí Rusko odstrihnúť od sveta takým spôsobom, ako je odstrihnutá Severná Kórea, ale zároveň znova tie sankcie sú dosť zdrbujúce, zdá sa, a Rusko bude mať obrovské problémy na dekády ďalšie so svojou životnou úrovňou, so spojárstvom a ďalším. Urobil Západ chybu, keď už potom 2014 nezačal intenzívnejšie hľadať nejaké alternatívne zdroje energie, mm. pretože teraz boli snahy ako čo najrychlejšie sa odtrhnúť od ruského zemného plynu a ropy, ale mm. zrejme sa to nedá urobiť vlastne z mesiaca na mesiac a vidíme, aká je na tom tá závislosť veľká. Zase to podcenili nejako tí politici? Momentálne sa zdá, že to chyba bola, ale uvidíme o 50, o 100 rokov, keď sa otvoria archívy a historici si sadnú a budú môcť s čistou hlavou toto ako keby zvážiť a reinterpretovať. Napadá mi zase sa vrátim do tých 30. rokov, keďže na to som špecialista. Dnes, keď sa pozriete na Mnichovskú konferenciu, ktorá je, bola dlho, dlho, dlho vnímaná veľmi negatívne ako veľká chyba západných mocností, dnes už vidíme v historiografii snahy o otočenie tohto narratívu aj v historiografii, aj vo verejnom diskurze filmy sú na Netflixe, teraz ten Omníchove, kde ako keby, že to prezentujú nie ako chybu, ale že brilantný Chamberlainov krok, kde získal ďalší rok, počas ktorého mohol zbrojiť a vybudovať mm -hmm. to uh, britské kráľovské letectvo, ktoré potom vyhralo uh, bitku nad Britániou. Ja s touto interpretáciou vôbec nesúhlasím, myslím si, že Mníchov bola obrovská chyba, ale hovoriť o nejakých chybách je mh, ťažko povedať a teraz už vôbec nie. Ale momentálne sa zdá, že to chyba naozaj, naozaj bola. A keby boli tie už vtedy tak tvrdé, je, je možné sa domnievať, že pravdepodobné, že by Putina to odradilo od terajšej agresie na Ukrajinu. Hovorili sme o Číne, aká bude úloha Turecka, ktoré je na jednej strane členom NATO, má druhú najväčšiu armádu, na druhej strane teda má tam autoritatívneho vodcu Erdoána. Čo môžeme očakávať? Oh, ťažko povedať. Pri týchto autoritatívnych lídroch, despotoch, až by som ich možno nazval, je, je to veľmi ťažké očakávať. A z toho, čo ako keby vidím u kolegov, historikov, aké majú predikcie, tak historici sa takmer vždy mília. Čiže ja by som veľmi nerád robil tie predikcie, ale Turecko a Čína budú veľmi kľúčové pri ďalšom vývoji a treba to, treba to sledovať, ako sa bude správať Turecko, pretože ako kebyže geopolitický od čias snáď Ivana Hrozného a určite od Petra Veľkého Rusko sa pozeralo na úžiny na Bospor a Dardanely ako na svoju kľúčovú oblasť, kľúčový cieľ zahraničnej politiky. Vždy sa snažilo nejakým spôsobom ich ovládať, kontrolovať alebo ich mať proste k dispozícii. A dnes ako kebyže ich ovláda Turecko a toto bude veľmi, veľmi kľúčové, či sa dokážu nejakým spôsobom dohodnúť. Zatiaľ to vyzerá z tých mála informácií, čo mám, že Erdogan sa ako keby postavil na skôr k tomu západu, než k, že by nejak pomáhal Rusku. Ale uvidíme. Toto sa môže veľmi rýchle zmeniť a tým, že on vládne dosť autoritatívne tak to bude jeho osobné rozhodnutie, nie uh -huh. rozhodnutie nejakých kolektívnych, kolektívne, uh -huh. ako v demokraciách, kde sú proste nejaké think tanky a odborné komisie a v parlamente sa o tom Je, Bude to jeho rozhodnutie a to sa môže zhodnať a zmeniť podľa toho, čo mu Putin ponúkne. Možno, že mu dá nejak niečo, čo ho presvedčí, aby sa pridal na stranu Ruska. To, to uvidíme. Uh, vidíme, že Nemecko začalo po dlhých rokoch teda asi najviac zbrojiť. Po druhej svetovej vojne teda malo ten mod pacifistickej krajiny. Ide sa nejako prepolovať tá politika teraz? Uvidíme a zdá sa, že, zdá sa, že áno. To, že Nemecko začalo takto zbrojiť, je, je, veľký signál toho, že sa ako keby, mám z toho ja taký pocit, že sa tá nálada v Európe meditáta neviem to inak nazvať než, než do, doteraz ako keby, že západná Európa e, bola pacifistická a e, hovela si v tom, že sme v 21. storočí, predsa už je máme demokracia. toto, je demokracia, máme za sebou všetky tieto vojny, vieme, že vojny nič dobre nikdy neprinesie, sme, sme, v časoch, kde budeme musieť riešiť globálne oteplovanie a krízu, ktoré to prinesie, lietame, do, hovoríme sa o tom, že ideme osidlovať Mars, hej, toto boli témy, ktorými ako keby, že e, žila tá Európa, Európa. Žili sme si v takom pacifistickom presvedčení, že, že tieto obdobia a vojen už máme dávno za sebou a že v 21. 100. oči žijeme v civilizovanom svete, kde toto už nehrozí. No a dostali sme kolektívne takú facku, že pozrite sa tu ešte stále, sú tu krajiny, ktoré sú schopné preto, aby zmenili status quo, pretože to, čo chce urobiť Rusko, je zmeniť to status quo, ktoré je momentálne, tak sú ochotné aj siahnuť k agresívnej vojne. A toto je, ja myslím, že asi málo kto očakával. A táto facka zdá sa prebrala z takej letargie západných politikov. A vidíme to na tom práve, že sa zvyšujú tie výdavky na obranu z začne sa znova zbrojiť. Ja osobne dúfam, že, že toto veľmi rýchle prejde. Že toto rýchle skončí a že sa vrátime k tomu, aby sme začali riešiť to, čo by nás naozaj malo trápiť, a to je globálne oteplovanie a kríza post ekonomická kríza. Toto sú problémy, ktoré celú planetu budú služovať aj a toto sú reálne problémy. Takže ja dúfam, že sa rýchle vrátime k tomu späť. Tak týmto by sme to aj mohli ukončiť. Aká je vaša vízia, ako to dopadne z pohľadu historika, z toho, čo máte naštudované mm. o iných konfliktoch mm. vojnových? Ako som už hovoril, historici sú veľmi zlí v predikovaní pretože tým, koľko sa hrabeme v tých archívoch a sledujeme tie vzorce a tie, tie trajektórie a všetko a akým spôsobom to bolo v minulosti, tak nám uchádza veľa z toho, že čo sa deje dnes. Že veľa veľmi sebavedomých vyhlásení rôznych uh, historikov som videl o tom, aká bude ďalšia situácia a podobne aj seba, keď som v stredu večer sebavedomo oznámil môjmu známemu, že teda žiadna vojna nebude a štvrtok ráno som sa zobudil na správy, že je vojna. Uh, tých scenárov je strašne veľa možných. Bude záležať od toho, ako sa zachová Čína, ako sa zachovajú krajiny, ako je India, Brazília, e, e, Turecko, o ktorom sme sa bavili. E, um, zdá sa... Teraz, že Ukrajinci dokázali ako keby, že jednak hrdinstvom tých svojich vojakov, jednak západnou pomocou, pretože sme ich pozuby vyzbrojili najnovšou technikou, jednak tým, že problémami ruskej armády, demoralizáciou ruskej armády, logistickými problémami ruskej armády a ďalšími vecami, zdá sa, že ten konflikt ako keby, nechcem povedať, že vyhrávajú, ale zdá sa, že by ho mohli dotiahnuť do nejakého konca, kde by, nechcem povedať, že vyhrali, tú vojnu, ale nejakým spôsobom to rozumne ukončili. Um. Sancu, čo je jeden z najväčších vojnových teoretikov v dejinách, napísal to umenie vojny, taký čínsky ešte staroveký filozof, tak hovoril o tom, že keď chcete v takejto situácii príjmeť toho svojho supera k, k mieru, musíte mu dať zlatý most, musíte mu ponúknuť niečo, aby on mohol vykorčilovať z tejto situácie, pretože Putin sa celkom jasne dostal do situácie, v ktorej nechcel byť a neočakával ani potrebuje tak ten si... zlatý most teraz. A potrebuje ten zlatý most. A je otázka, čo ten zlatý most bude. Aby mohol stiahnuť tie vojska a doma povedať, že vojnu som vyhral. Dokázal som, že ja neviem, Ukrajina sa zaviazala, že nevstúpi do NATO. Naše vojska rozmlatili vojenskú infraštruktúru a zničili ukrajinskú armádu, takže je demilitarizovaná, nevstúpi do NATO, takže je denacifikovaná. Takže naše ciele sme splnili a môžeme ďalej pokračovať. Určite nedôjde k situácii, že by došlo k nejakej vojne s Ruskom. Rusko je jadrová veľmoc, nikto nechce vojnu s jadrovou veľmocou, nikto nechce vojnu s Ruskom. Čiže si nemyslím, že by to zašlo tak ďalej. Momentálne bude záležať na tých rokovaniach, vyjednávaniach a oni pokračujú, čo je veľmi dobrý signál, že stále sa ďalej komunikujú aj ukrajinská a ruská strana. A bude záležiť na tom, či dokáže Ukrajina a Západ ponúknuť tomu režimu a Putinovi nejaký zlatý most, ktorý by on mohol, po ktorom by mohol on skočiť a vykorčovať z tejto, tejto krízy. Uvidíme. Tak budeme dúfať, že ten Zlatý most sa podarí postaviť alebo ponúknuť. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste s nami strávili skoro hodinku v tomto no, štúdiu a sa aj. vidíme aj na budúce. Ďakujem a určite rád prídem. Thank you.